Slovakia Ring je úžasný okruh. Konajú sa tu automobilové aj motocyklové preteky a Slovakia Ring podporuje aj tzv. Zelené športy. Už sa tu korčulovalo, bude tu cyklistická 24-hodinovka a môžete si tu aj takto zasnowboardovať. Ale potrebujete na to poriadného konia. Alebo o niekoľko koní viac, rovno niekoľko stoviek. No a my tých koní máme jedno celé stádo. Zoznámte sa s Audi SQ5. Naftový 3 liter s výkonom 230 kW, 313 koní. Šprintuje s týmto autom, alebo doslova vystrelí ho na stovku za 5,1 sekundy. To je nádherná hodnota. Maximálka je obmedzená na 250 km za hodinu. Toto auto má poriadny arzenál na to, aby sa prehrábalo štrkom, snehom, čímkoľvek. Aj na to, aby ste potiahli niekoho, dajme tomu na snowboarde, prípadne nejaký poriadny príves za sebou. Dnes akurát sa oteplilo, nastal odmek a skôr to tu pripomína tankodrom a oranie. A keď už nejde jazda driftom, tak aspoň takto. Poďme! Elektronika sa tu nedá úplne vypnúť, to dusí, kazí zábavu, to je hrozné. SQ5 sa od štandardného modelu odlišuje len niekoľkými detailami, ktoré si naozaj všimne len znalec. Sú to napríklad strieborné kryty spätných zrkadiel, väčšie brzdy s logom SQ5 na brzdičoch. Úplne najúžasnejšie sú na tejto nadúpanej Q5-ke tieto výfuky. Športovo ladený výfuk, ktorý má vnútri akýsi reproduktor. Tento reproduktor neslúži na to, aby zvýrazňoval športový zvuk, jak si možno niektorí myslia, ale ten ho práve tlmí, lebo už v sérii je tento výfuk vyladený športovo a úlohou tohto reproduktoru je práve v tom normálnom režime tlmiť jeho zvuk vysielaním protivln a potom, keď prepnete auto do režimu dynamice, tedy sa ozve vo svojej plnej kráse. Pri hľadaní trate alebo stopy som si naozaj pripadal ako taký stopár, pretože tu niečo nájsť je absolútne nemožné. Aj chlapci zo Slovakia Ringu hovoria, že pod takouto vrstvou majú problém aj oni nájsť smer a poznajú to tu podstatne lepšie ako ja. Takže toto berte ako takú napaditú ochutnávku. Určite neskúšajte ťahanie na snowboarde s autom, to neodporúčam, pokiaľ na to nie sú bezpečné podmienky. A s týmto autom sa ešte stretneme v rámci testu.